Aspirosos a hrdbinky. Od rana som na kozmetika. Očividne. Ja som už viac ako 1000 rokov tu v múzeu. Takže vy mi nepoviete, kto toto spáchal. Koľko izieb ukrýva vaša obývačka? Koľko si len budete prijať? Obývačka na všetko. Zachrániť nevinné mladé životy. Mám tu 9 malých dievčat a jednu učiteľku. Prepustiť aspoň jedno dieťa. Dokážu iba parťáci, z ktorých sa stal osvedčený detektívny tím. Vedec, potreboval by som, aby si mi povedal, ako to tam vo vnútri vyzerá. Nenechajte si újsť premiérovú epizódu. Zme sa do ruky pištol. Ja pošlem Rexa, aby ti vzal. Nového seriálu Rex. Po štvrtok o 20:30 na Markíze. Farmárom komplikuje život nepríjemné počasie. Noc, najťažšia asi na všetkých. Ja už tým teplú, už tým teplú. Z tú stránku pampe na nás voda. A príchod novej farmárskej posily nepoteší hlavne mužské osadenstvo. Datný chlap, ten Jarono. Profesor Milek, absolvoval som 4 misie, teda Cyprus, Kosovo, Dánskej vyššie na poslednom bolo v Afganistane. Chalani sa môžu spaliť aj s tomu. Farma. Dnes o 22:10 na Markíze. Teraz poďme teraz aj do toho posledných 5. Sledujte rok úchvatného boja s chylami. Tie veci, ktoré máš na ne, radšej sa posúvať. Nie tie, čo máš rada. Na konci ktorého? Pomaly zídeme dole a dáme to ešte raz. Som složil za tým. Je druhá šanca na život. Silvia, poďme ti nás. Extrémne premení Slovensko. Dnes o 20:30 na Markíze. Mami, pozri, čo sme dostali od Kiki. Ja nechcem, aby sa moje deti naučili, že dostanú všetko, čo chcú bez nám aj. Chcela som im len robiť radosť. Chápeš? Vzťahujem sa k otcovi. Hlavne im nedovolíte všetko. Kika mi ich kúpila do divadla. Správaš sa ako rozmaznaná kráva. Čo sa stalo? Prepadáš z troch predmetov. Prosím vás, len to nehovorte, máme. Nové časti rodinných prípadov dnes o 17:55 na Markíze. Prasný. Nemáš náhodou v pivnici červené víno? No super, ešte aj toto. Údajný atentátny. Florida. Spomínam si len nejakú ražu. Počúvaj ma, dobre? Pustite ma do šľaka, ten chlapec ma uniesol. Snad si nemyslíte, že som nejaká... Otočte sa inéť. Mrzí ma to. Mrzí ťa to? To je všetko, čo mi povieš. Mrzí ma to? Mám na rukách putá do pekla a údajne som komplic atentátnika Abraha. A áno, mimochodom, rodičia ma zabijú, keď pohnojím maturitu. A teba to mrzí. Máme 5 minút. Musím kľudne niekam ísť. Je to sprisáhanie, chcú mi prišiť niečo, čo som neurobil. Hej, otoč sa, nerozumel si? To môžeš povedať môjim kolegom z kriminálky. Vyzerám ako vrah? A atentátnik, ha? Som len obyčajný študent, ktorý chce zmaturovať o priateľstí? Vyrobaš ja! Knockoutoval si ho. No a? Je to policajt. Musíme vypadnúť. Úplne ti preskočil. Musíme zmiznúť. Nič na mňa nemáte. Netuším, čo robia tie zbrane v mojej pivnici. O tých sa porozprávame neskôr. Teraz nám povedz niečo o Dobinskom, ktorý pre teba pracoval. Dobinský. Páni, môžeme to vyriešiť aj inak, nie? Chcete si užiť na účet podniku? Tie samice sú vám k dispozícii a splnia vám každé prianie. Áno, Suzana. Ben, áno, vieš, Ben je... Vidíme? To bolo jasné. Čo sa deje? Máme stopu Maxa Bergera. Jeden chodec ho videl na Schildergasse na rohu Hohenstrasse. To je to nedáko. Vďaka, Suzana. Čo urobíme s týmto? Mohol by som tu ostať sedieť a počkať na vás. Dobre. Súhlasím. Už ma konečne pustí, lebo začnem kričať. Že sa pustí, sme priputaní, tak si pohni. Dúfam, že toto všetko je len zlý sen. To bude prvom. Pravil, že je pri novinách.